Môže byť hi-fi klasického rozmeru vôbec sexy? No, možno aj hej. Toto je Roxan Ateso Streaming Amplifier, novinka z konca roku 2021 od Roxanu. Je to krásne zariadenie a dnes si o ňom povieme viac. Keď prvýkrát uvidíte Atesu, tak sa vám bude zdať pravdepodobne pekná. Mne sa zdá, že najlepšie je práve v tejto striebornej farbe oproti čiernej. Ale to dôležité je, že po niekoľkých mesiacoch, ako sa na ňu pozeráte, sa vám neopozerá. No a to z toho dôvodu, že jednotlivé dizajnové veci sú na tomto zosilovači zapasované veľmi pekne. Jedná sa hlavne o predné displeje. Monitor Audio prezentuje Roxan vo svojich takých tých demo videách skôr ako taký lifestyleový výrobok. No a v podstate on naozaj veľmi dobre vyzerá. Takže tá cieľová skupina pre tento výrobok sú naozaj ľudia, ktorí ocenia kvalitný dizajn a ocenia kvalitný zvuk. A samozrejme, čo sa týka zvuku tohto zosilovača, tak aj keď je to analogová trieda, teda ABčko, tak napriek tomu ten zvuk nie je tak analogovo zafarbený, ako by ste pravdepodobne čakali. Iné zosilovače, ktoré poznáte z ABčkovej triedy, tak toto zafarbenie majú výrazne vyššie. Tento sa svojím prejavom podobá skôr nadu, takže je to taký analytický, čistý, nezafarbený prejav. A samozrejme, to potom ovplyvňuje to, k akým reproduktorom ho môžete použiť, alebo respektíve mali by ste použiť. No a z našeho testovania sa nám tento zosilovač veľmi dobre hodí k reproduktorom, ktoré majú páskový výškač. To teda jednoznačne musím povedať, že tam, kde tie ABčkové niekedy už zaostávajú u tých páskových výškačov, tak tento je na tom veľmi dobre a v podstate má svoj dôraz skôr v strednom pásme. To je počuť hlavne, keď prepínate jednotlivé zosilovače medzi sebou, inak by ste z toho pravdepodobne až tak rýchlo nevšimli, samozrejme po dlhom používaní áno. Ale každopádne, zvýrazňuje trochu stredné pásmo, čo niektorým reproduktorom môže veľmi pomôcť. Napríklad u niektorých regáloviek sa vám môže stať, že je výšok dosť, basov je dosť a chýba vám tam stredné pásmo. Vždy to samozrejme záleží od vyváženia jednotlivých modelov. Ale práve takýmto reproduktorom pomôže dodať Roxan trochu vyváženosti a to je asi tá jeho najsilnejšia stránka. Takže pokiaľ máte reproduktory, ktoré tak trochu nehrajú dobre v strednom pásme, tak toto je dobrá voľba. V podstate aj keby ste mali doma kefy, u nich sa stáva, že to stredné pásmo nie je až tak výrazné, tak vtedy tento zosilovač tomu pomôže pridať ešte trochu šťavy práve v strednom pásme. Poďme sa teda pozrieť na ovládanie tohto zosilovača cez aplikáciu BlueOS. Je to veľmi jednoduché, zapneme si apku a v podstate to, čo nám ostáva, je akurát vybrať si náš zosilovač, takže môžeme vidieť, že máme vybranú Atesu a začneme prehrávanie. Kľudne tento playlist, ktorý tu máme, je to nejaký royalty free playlist. A to, čo sme si všimli, je, že sa nám na zosilovači automaticky prepol vstup. Môžeme to trochu stíšiť. To, čo je dôležité, je, že vlastne v tejto aplikácii teda buď môžete zvoliť vstup, alebo si môžete zvoliť streamovaciu službu. No a čo sa týka nastavení, tak potom v nastavení nájdete samozrejme sleeper, takže si môžete zvoliť, za koľko sa vám automaticky vypne. A môžete si vlastne zvoliť úpravu zisku pre jednotlivé skladby, potom v prehrávači si môžete nakonfigurovať Wi-Fi, zmeniť ju, premenovať tento prehrávač, potom si môžete premenovať jednotlivé zdroje a u týchto zdrojov si môžete nastaviť práve ešte synchronizáciu s AVčkom. Toto platí o všetkých vstupoch a v podstate nie je tu nič komplikované. Ďalej ste si možno všimli, že v aplikácii nie je nastavenie pre standby a tak ďalej a v podstate na to vám slúži diaľkový ovládač, takže stlačíte alebo dlho podržíte 3 tečky a v tom prípade môžete potom prechádzať menu. A to najzaujímavejšie tu je, že môžete si tu nastaviť hlavne standby plus režim, ktorým viete tento zosilovač zapnúť na diaľku. To znamená, že vám svieti v BlueOS appke stále aktívny. Keby ste si ho vypli, tak ho potom v BlueOS appke neuvidíte, ako náhle tento zosilovač vypnete. Ďalej tu máte automatický standby, to je bežne zapnuté. A následne tu máme citlivosť výstupu pre slúchadká, môžete si ju meniť. Ďalej tu máte citlivosť vstupu
analogového jedničky, analogového dvojky, zisk MMK pre gramofóny. V tomto vyvážení si môžete následne meniť preferenciu, môžete pridať 1 decibel na ľavú stranu a tak ďalej. Jo, funguje to veľmi jednoducho. Ďalej tu máte AV bypass a potom informácie o MAC adrese tohto zariadenia pre Bluetooth a pre Wi-Fi. A máte tu ešte verziu MCUčka a firmwareu. Veľmi jednoduché, myslím, že tomu v podstate nič nechýba. Až na to, že niektoré zariadenia toto majú priamo v BlueOS appke. Ako vidíte, tu je to schované v menu alebo potom v aplikácii, ktorá sa volá Maestro Unite, ktorú nájdete tiež na App Store alebo Google Play. Jedna z omielaných tém na internete je práve ovládač. A niekto si povie, že tento ovládač vyzerá lacne a ako je o ničom. Ale ja teda musím povedať, že podľa mňa je to parádny ovládač. A to z toho dôvodu, že ako náhle si zoberete do ruky hociaký iný ovládač, ktorý je klasický Hi-Fi, tak si pozrite, koľko z tých vlastne gombíkov reálne potrebujete. U Roxanu nájdete naozaj všetko jednoducho spracované, plus mínus na hlasitosť, prepínanie skladieb, prepínanie vstupov, mute a potom prístup do menu. Keď si to porovnáte s inými zosilovačmi, tak naozaj proste na čo mať toto doma, keď to reálne nepotrebujete. Aj z toho dôvodu je vlastne tento ovládač celkom príjemný, dobre sa drží tým, že je trochu vypúlený dole a pekne vám sadne do ruky a toto tlačítko na plus je úplne motivačné, aby ste vždy pridávali hlasitosť na zosilovači. Takže z tohto si myslím, že je to super. Inak si samozrejme môžete prepnúť vstupy a všetko funguje pekne. Takže ako náhle si dáte BlueOS a pustíte si pieseň, tak sa vám to automaticky spustí, s rovnakým tlačítkom zastavíte prehrávanie, máte tu funkcie repeat a tak ďalej, takže úplne malý ovládač, ale strašne dobre sa používa. Roxan je dizajnovka a keď vám príde návšteva, určite sa nebudete musieť hanbiť ho ukázať, ale nebudete ho musieť schovávať. Je to krásne zariadenie a myslím, že každý sa vás skôr opýta, čo to je vôbec, ak nemajú skúsenosti s Hi-Fi. Takže v tom prípade im vysvetlíte, že takto vyzerá zosilovač a vyzerá naozaj pekne. Samozrejme je to klasický Hi-Fi rozmer, ale svojím dizajnom to nie je práve klasické Hi-Fi, ako ho poznáte. Čo sa týka svojich prepojení, tak najčastejšie bude pravdepodobne s televízorom a v tom prípade máte k dispozícii digitálny koax alebo optiku, nenájdete tu HDMIčko. No a v podstate pomocou týchto dvoch spôsobov si môžete synchronizovať zvuk z TV do zosilovača Roxanu Atesa a tam potom využijete vašu repro sústavu, aby ste naozaj počúvali napríklad ako v poslednej dobe olympiádu v oveľa kvalitnejšom zvuku. Aj také fučanie vetra pri biatlone vám doma pomocou kvalitnej repro sústavy znie naozaj tak, ako keby ste na tej olympiáde boli. Ak rozmýšľate, ako k tomuto zosilovaču pripojiť subwoofer, tak sa pozrite na naše video, kde máme REL T7X, ktorý používa vstup z vysokej úrovne, takže výstup z reproduktorov na získanie signálu. A v podstate týmto spôsobom REL funguje veľmi dobre a môžete pripojiť aj subwoofer k tomuto zosilovaču. Ak poznáte mainstreamové zosilovače štýlu Marantz, Denon a tak ďalej, tak toto je veľmi podarená konkurencia pre tieto mainstreamové výrobky, pretože si myslím, že rozhodne hrá lepšie než taký Marantz PM7000N. Neuveriteľne lepšie vyzerá ako PM7000N, to ani nehovorím, jak vyzerá Denon, ako na pohľad nič moc. Takže rozhodne, ak hľadáte kvalitný zvuk a dizajn, ktorý ide s dobou, tak tento Roxan je super riešenie pre vaše stereo. Ak sa vám toto video páčilo, tak nám dajte like, tým nás podporíte, dajte prípadne aj odber a budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu z HiFi.cz. Majte sa dobre, čau. A dojdite do štúdia si ho vypočuť.